Tatry sú miestom, kde stretneš naozaj kadekoho. Medvede, sandálových turistov, ale aj vrcholových slovenských športovcov. Štartujeme prvý diel relácie Tatry s legendami. Fialka z čierneho balogu, Paulína Fialková, biatlonistka, ktorá sa aj vďaka svojej cieľavedomosti zaradila medzi svetovú špičku. Viackrát reprezentovala Slovensko na majstrovstvách sveta a okrem toho aj na olympijských hrách. Baja, máš rada Tatry v zime či skôr v lete? Povedať, ja milujem Tatry aj v zime, aj v lete. V lete na turistike, v zime na ski Alpoch. A aj nízke Tatry, musím povedať. Takže zime až tak nefandíš? Mne je stále zima, ja mám večný problém s mrznutím rúk a nôh. Ale tak už som si na to zvykla a mám nejaké také svoje overené triky, ako sa zahriať a ako tie ruky hlavne rozprúdiť krv a strieľať a prípadne aj so zamrznutými rukami. Teraz na olympiáde v Číne sme s tým mali všetci veľké problémy a museli sme si proste na to zvyknúť. Musíš byť niekedy aj ty chladná? Určite viem byť aj chladná a možno, že situácie si to až vyžadujú, aby som s chladnou hlavou hlavne pristupovala k niektorým problémom a vtedy je dobre byť aj chladným človekom na chvíľku. Počkať, čo? A čo na to pán manžel? Manžel sa mi stále smeje, že som strašne zbrklá a že ja sa dokážem porezať, udrieť iba vďaka tomu, že som strašne rýchla. Všetko potrebujem mať rýchlo poupratované, vybalené a všetko robím rýchlo, ale v športe sa mi to vypláca, v živote mimo športu to nie je až také dobre. Takže sa s tebou muž doma nenudí? My sme presne taký pár, čo neobsedí doma a stále niečo vymýšľame. A keď zrovna netrénujem, že netrávime ten čas spolu niekde na horách alebo na tréningu, tak máme radi aj rôzne kultúrne predstavenia a dokonca sme milovníci napríklad vína, radi absolvujeme nejaké ochutnávky alebo vinné cesty. Samozrejme všetko s mierou a vzhľadom na to, že som ešte vrcholový športovec, tak si to nemôžem úplne často dovoliť, ale keď je čas po sezóne alebo tak aj niečo takéto nás baví. A aký je tvoj odkaz mladým ľuďom? Vytýčte si cieľ, vyslovte ho nahlas, choďte si za ním, nenechajte sa odradiť nejakým prípadným neúspechom, lebo aj to je cesta možno k niečomu veľkému, aj to vás posilňuje. Čiže a nebojte sa hlavne vysloviť ten svoj cieľ, lebo podľa mňa veľa ľudí má s tým problém, že keď sa opýtame, že aký je tvoj cieľ, tak sa hanbí alebo nevie to povedať nahlas, aj ja som s tým mala problém. A práve, že som sa bála nejakého takého vysmechu, že ty chceš dosiahnuť pódium vo svetovom pohári, však to je niečo nereálne, ale keď som to vyslovila, tak som to ako keby manifestovala a proste sa mi to tou cestou, aj cez tie rôzne neúspechy podarilo, takže to by som odporúčila aj mladým. Snívajte a choďte si za tým. No toto ešte nie je všetko. V ďalšom diele nám Baja prezradí o svojich začiatkoch s biatlónom, o ľuďoch, ktorí stoja za ňou a o tom, čo jej robí najväčšiu radosť. Sledujte s nami Tatry s legendami.